som vás uviedol ako kráľa, Miroslav I. Tento smiech je normálne, že putovný. Ja som ju počul asi v troch iných programoch. Nespievam. Nespievam. Tak repuje potom. Vyrába niečo? A je to z kovu? Dosť toho sme čakali na túto otázku. Ale ja ti rozumiem, lebo to isté mám aj ja. To isté, ja sa pozerám, a, no idem a už vyzerám, že sa idem pýtať, ale vôbec neviem čo. Intenzívne sa zapájali do potlesku a do ujúkania muži. Je to žena? Dobre si myslíš v tomto prípade, áno. Ty máš taký sluch, chlape. Lebo mi odstáva toto ucho. Tak nejak je citlivejšie. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.